Také sa vám páčia? Ne. A to by ste, tak, to tak, chápeš to, keby si bol s Renčou, no. A ona mu to do sebe, jak to veďte si malo? Pekné. A ty si už ich videl? Ako... Nie, na holo ne. Ale v plavkách, nie? Ale počúvaj, Adam, že... No, A Reňa ti čo povedala? ja nebudem nič rozprávať, keď mi už konečne nevedia. Ja poviem pýtať do chlapcov A a čo? púči ho. Ale čo chceš? Púči ti do kondom. Na čo ti je kondom? Na dneska. Aj na ktorú? Čo? Na druhú. A prečo? Idem do chatky číslo 5. A čo tam na pečku ideš? Sa do hodly, alebo len ty ideš? Však oni už budú o 2 spať. Hej. Tá prídem večer. A oni ti povedali, že môžeš prísť? Hej. Do pečky? Renča ma zavolala. No hej. Ale ona ťa jak zavolala? Toto Ona mi musím... povedala, že mám prísť do peťky. A ty si myslíš, že s ňou budeš spať, hej? A však ona je len pre teba Dneska stále. spacáku s ňou spím. A na to ti treba Dneska takto? spacáku s ňou spím. A to by si čo chcel s ňou robiť, ja neviem, pre Spacáku, Boha. táto dobre vieš, zazipsujeme sa, vieš. A čo keď Ale to už je znasilnenie. A to sa nepostaví. Je. Na to chce. Hej, si to pýtal? Čo nie? Ale ona No má, a jak prečo vieš? bola do A chatky? čo keď Prečo radšej ma nepoboskal? No v autobuse ma poboskala, prečo radšej ma nepoboskať tak, kde tam? Ale v chatke. A kde ťa poboskala? Normálne V autobuse? No. Hej. Ale tak to musíš ísť postupne. Normálne, dal som, normálne, teraz mám prípravu. Ukáž? To čo je Do pre húby Boha? sa strieka. To na čo? Ja vyskúšam, môžem? Na sex. Ja Si na vyskúšam? pusu. Daj. A to na čo je? Poď. My dve ti to ukážeme, hej, jak to robí. A to na čo vám je? Aj. A to sa dobre si boskaj, že to musím kúpiť. Hej, že A jakú si poku ti dala? Jedna, Ja ti dám, 80. ja ti Nie, nie. Jedna o 65. Dostaneš kondom. 1,65 kde? Hej, ale dve spreje. A kde? Tá v hypernove, čo sme... A to kde si našiel? Ja si kúpil! A ja. Neviem, čo tam bolo. Toto bola drogeria. A to na čo ti je to, jak sa boská? Ukážeš mi to? A to na čo, akože je, nechápem. Ale ja neviem sa Ukáž. Ani ja. A ako A my ti dala by sme chceli vedieť, dala aby mama- alebo jazyčkovú? A ako ti dala pusu? Nie, francúzaka. No ale tak to... Ale tak to musíš ísť postupne. A jak sa dáva francúzák? Jazykmi. Ale my nevieme, že ja... Oj. Nie. A my nevieme jak. A my To si ešte nikdy nevidela vo a my sa filme. budeme hámbiť pred, chápeš, nie, my... Vo filme to Ja také filmy od 12 No, nepozerám. dáte mi kondom.